To znamená, že my sa tu zbytočne môžeme snažiť a niečo tu predkladať. Ale my to budeme robiť. A budeme to robiť z jedného dôvodu, že sme vám to slúbili. A že vy za tie 4 roky budete vidieť, že sme tu pri tomto kecpulte stáli a bojovali za vás. A potom, keď prídu voľby, tak budete vidieť, ktoré strany za vás bojovali a ktoré mysleli na oligarchov, ktoré mysleli na rôzne skupiny, ktoré potrebujú pomôcť s diaľnicami, potrebujú hazard, potrebujú tamto, potrebujú lichvu podporiť. Potom to budete vidieť. Ale my tie 4 roky tu budeme stáť a budeme za vás bojovať. Rovnako ako teraz bojujeme za vás pri tomto okrádaní. Všetci to vedia, nikto to nerieši. Prečo? Lebo na vás kašľú. Títo štandardní politici už 25 rokov na vás kašľú. A preto sú tu neštandardné politické strany. Protisystémové politické strany. A teraz si, oni sem prišli do toho parlamentu a nám to tu všetko chcú pomiešať. No my vám to tu zamiešame tak o 3 roky, že sa tu z toho prestanete čudovať. Tu už vôbec nebudete. Presne preto to. Budete veľmi prekvapení. Tak, ak ste teraz prekvapení z Kotlebu a jak ste prekvapení z Kollára. Tak potom budete prekvapení, že budete stáť vonku pred parlamentom. Tí ľudia vám to spočítajú. Chcel som hovoriť tomuto návrhu zákona, ale vidím, že rozprávam zase len k tej kamere. Ale nevadí, ľudia to budú vidieť. Máme tu, predkladáme ďalší návrh, aby sme zamedzili týmto krádežiam. Ja by som len tak sa okrajovo spomenul aj tento dôvod, že je veľa aj ľudí, ktorí sa snažia podviesť, áno? A toto treba ochrániť, ale tu je jasne v tomto návrhu, čo chceme docieliť. Aby tí ľudia, ktorí nechceli podviesť, aby neboli oklamaní. Ale aj taký dlžník ako k vám, ktorý vám dlží 400 eur, ani ten si nezaslúži byť oklamaný. Ani ten si nezaslúži byť oklamaný, aby prišiel od nehnuteľnosť, ktorá má hodnotu 100 000 za 20. To je moja odpoveď smerom k vám. Tu chceme chrániť ľudí, aby ich majetok nebol ukradnutý. V úvozovkách ukradnutý. Aby nebol pod cenu predaný. Ja nepríjmam absolútne rozhodnutie pani ministerky a nie som schopný to vôbec akceptovať, lebo súdy budú mať veľa roboty. A na čo tu tie súdy máme? A na čo si ich platíme? Aby rozhodovali, aby súdili, aby chránili občanov. Na to ich tu máme. A nech majú kľudne aj 100-krát viacej roboty. Ako to môže ministerka povedať, že súdy budú zahltené? No a čo keď budú zahltené? Mne nevadí, že bude súd zahltený. Mne vadí, keď bude čo len jeden občan okradnutý o bývanie. Prečo si tu vytvárame národ bezdomovcov? Je nám to fakt jedno? Máme tu 3,7 milióna exekúcií. Cez 1 milión ľudí tu má konkrétne exekúciu. Nám je to jedno? Tí ľudia sú ožobračení, tí ľudia nevedia sa z toho dostať. Tí ľudia strácajú strechu nad hlavou. My si tu vytvárame armádu bezdomovcov, beznádej, chudákov, ktorým nikto nechce pomôcť. A keď prinesem nejaký zákon, ktorý by mohol pomôcť, tak tu rozprávam prázdnej sále a každému to je jedno. Zbytočne tu rozprávame. Ale budeme to robiť celé 4 roky. A budeme jeden zákon po druhom nosiť sem, aby tí ľudia videli, že na nich nekašleme. Máme teraz v parlamente 6,6%, tak sme sa sem dostali, s 11 poslancami. Áno, nemôžeme to dneska presadiť, ale ľudia budú vidieť, že za nich bojujeme. A keď budeme mať násobky tohto čísla, tak tie zákony všetky budú platiť. Či sa vám to páni z vládnej koalície páči alebo nie. Tieto zákony budú platiť do 2 mesiacov, keď sa dostaneme do vlády o 3 roky.